fazulový prívarok. Takže deň dopredu si namočíš fazulu. Potom bobkový list, čierne korenie a nové korenie. Smotana kyslá, to je 400 g. Zemiaky, sol a príloha budú 2 vajíčka na tvrdo. Dáš sol, korenie, bobkový list a varíš do mäka. Nakráš zemiaky na kocečky. Skontroluj a keď tak dolej vodu, ale nie veľa, aby to bolo iba tak zarovno. Fazula je mäkká, dáš zemáky. Dolejeme vodu. Zarovno. Uvaríš vajíčka na tvrdo. Vidíš, že zemiak taký polomeký. Nabereš tak zažufanu. Máš tam smotanu. A rozmixuješ. Šupneš to naspäť do hrnca. Premiešaš poriadne. A povaríš ešte 10 minút zhruba. Tak toto var odkryté. Sa ti odparí voda a pekne to zhusne. Samozrejme tak, aby si to nemal zase úplne rozvarené. Hodíš vňačku na vrch a máš hotovo.